Йоап, син Сарвиеса дозволяв прикривали во срце стаклоните Абсолонови. Прето Йоап послал до текои, дал очал привез мудру жену, а поведал ей. Предстирай смуток, облај се до смуточних шијат, а не помаш са олејом, би си визарела ако жена, ктора уж долги час мути за мртвим. Потом поодиш ко кралеви, а будеш му такто говорит. А Йоап jej vložil do úslova. Žena z tekoji išla ku kráľovi. Behla sa tvárom na zem. Klaňala sa a povedala: Pomôž kráľu. Keď sa jej spýtal, čo ti je? Odpovedala: Ach, som vdova. Muž mi zomrel. Tvoja služobnica mala dvoch synov. Tí dvaja sa povadili na poli a keďže nebolo nikoho, kto by bol medzi nimi, zakročil, zrazil jeden toho druhého a usmrtil ho. A hľa, postal celý rod proti tvojej služobnici. Hovoria, vydaj toho, čo si zabil brata, nech ho zabijeme za život jeho brata, ktorého zabil, a vyhladíme aj dediča. Chcú vyhasiť uhlík, ktorý mi ostal, aby po mojom mužovi neostalo meno ani potomstvo na zemi. Na to kráľ povedal žene, poď domov, ja vydám rozkaz v tvoj prospech. Ale žena z Tekoji povedala kráľovi, môj kráľovský pane, na mne bude vina a na dome môjho otca. Kráľ však aj jeho dom je nevinný. Kráľ povedal, ak ti niekto niečo povie, doveď ho ku mne a viac sa ťa nedotkne. Odpovedala, nech si kráľ spomenie na pána svojho boha, aby pomstiteľov krvi, ktorí chcú zabíjať, nebolo priveľa, aby nezabili môjho syna. Odpovedal, akože je pán tvojmu synovi, nepadne ani vlások na zem. Vtedy žena vravela, môže tvoja služobnica povedať svojmu pánovi slovo? Odpovedal, brav, žena povedala, prečo si myslíš niečo podobné proti ľudu Božiemu? A keď kráľ vypovedal to slovo, je to priam hriech, lebo kráľ nedovoľuje, aby sa vrátil jeho vyhnanec. Lebo isto zomrieme a sme ako voda vyliata na zem, ktorú nemožno pozbierať, ale Boh neberie život a myslí na to, aby vyhnanca neodohnal od seba. Už teraz som prišla, aby som toto povedala svojmu kráľovskému pánovi, lebo ľudia ma nastrašili. Preto si tvoja služobnica myslela, budem hovoriť s kráľom, a kráľ vypočuje reč svojej slúžky, lebo kráľ vyslyší a vyslobodí svoju slúžku z ruky človeka, ktorý chce z Božieho dedičstva vyhubiť naraz mňa, môjho syna. Tvoja služobnica si povedala, nech mi slovo kráľa môjho pána slúži na uspokojenie, keď je môj kráľovský pán ako Boží aniel, čúva dobré i zlé, a pán tvoj Boh nech je s tebou. Vtedy kráľ povedal žene, nezataj predo mnou nič, čo sa ťa spýtam. Žena odpovedala, nech hovorí môj kráľovský pán. A kráľ povedal, nie je s tebou v tomto celom Joabova ruka. Žena vravela, ako žiješ, môj kráľovský pane, nik nemôže unúť ani napravo, ani naľavo od ničoho, čo vravel môj kráľovský pán. Lebo tvoj sluha Joab ma poveril a on dal do úst tvojej slúžky všetky tieto reči. Tvoj sluha Joab to urobil, vydal veci iný výzor. Ale môj pán je taký múdry, ako je múdry Boží aniel, a vie všetko, čo je na zemi. Potom kráľ hovoril Joabovi, hľa, plním túto vec, nuž choď a doved naspäť chlapca Absalóna. Joab padol tvárou na zem, holdoval a žehnal kráľovi. A Joab povedal, dnes poznal tvoj sluha, že som našiel milosť v tvojich očiach, môj kráľovský pane, pretože kráľ splnil túto prosbu svojho sluhu. Potom Joab vstal, išiel do Gesuru a priviedol Absalóna do Jeruzalema. Vtedy kráľ povedal, nech sa vráti do svojho domu, ale moju tvár neuvidí. Absalón sa teda vrátil do svojho domu, ale kráľovú tvár nevidel. V
To Izraeli však nebolo takého krásneho muža, ako bol Absalón. Veľmi ho vychvaľovali. Od chodidla nohy až po teme nebolo na ňom chyby. A keď sa ostrihal, strihal sa na konci každého roku, musel sa strihať, lebo mu boli ťažké vlasy. Vlasy z jeho hlavy vážili 200 šeklov podľa kráľovskej váhy. Absalónovi sa narodili 3 synovia a 1 dcéra, volala sa Tamar. Bola to žena pekného vzhľadu. Absalón býval v Jeruzaleme 2 roky a kráľovú tvár nevidel. Preto Absalón poslal po Joába, chcel ho poslať ku kráľovi, ale nechcel k nemu prísť. Poslal poň aj druhý raz, nechcel prísť. Vtedy povedal sluhom, pozrite Joábov ostredok pri mojom. Má tam jačmeň, kročte a podpálte ho. A Absalónovi sluhovia roľu podpálili. Joábovi sluhovia prišli s roztrhnutým rúchom a vraveli. Absalónovi sluhovia podpálili ostredok. Na to sa Joáb vybral a išiel k Absalónovi do domu a spýtal sa ho. Prečo podpálili tvoji sluhovia môj ostredok? Absalón odpovedal Joábovi. Ja poslal som po teba s odkazom. Chcem ťa poslať ku kráľovi s odkazom. Na čo som prišiel z Gesuru? Lepšie by mi bolo, by som bol ešte tam. Ale teraz chcem vidieť kráľovú tvár. Ak je na mne vina, nech ma zabije. Joab išiel ku kráľovi a oznámil mu to. On zavolal Absalóna, ktorý prišiel ku kráľovi a uklonil sa pred kráľom až po zem. A kráľ Absalóna poboskal.